Je veľmi šikovná, talentovaná a nepochádza z východného Slovenska. Nepochádza. A chcel si tak, že áno, nepochádza. Aspoň jedna. Ale veď my za to nemôžeme. My za to nemôžeme, že sa východ tak rýchlo blíži. Proste východ je východ. Ja by si bola rada, že každé ráno posielajú slnko. A poznáme sa? Mali sme tu čas už sa stretnúť niekedy? Mali, áno. Aj si týkame? Aj si týkate. A mali sme tu čas spolupracovať na niečom? Overujem si, hej. Bolo to na doskách, alebo skôr na pódiach? Spieva? Je spevačkou? Nie. Dobre. Táto spolupráca to nebola. My sa poznáme s našou vzácnou hostkou? Áno, tak trošku. Raz tak ste trošku. Sa videli. Vie, kto si? Raz? A, takže z vlaku? Ale, alebo... Vo vlaku. A stretli sme sa u nás v štúdiu, v rádiu? Nie. Aj. Uh-huh. Zdeni? Hrala niekedy aj v divadle? Áno. A hrala aj v Národnom divadle? Aj. A hrá aj aktuálne ešte v Národnom divadle? Áno. A hráme aj niečo spolu? Áno. Doho! A nie je to Monika Horvátová? Je! Rýchlosť toto! Monika, bála si sa? Je to Monika Horvátová! Slovenská herečka, známa aj z Národného divadla, aj z Gunagu. Aj z televíznych obrazoviek, z rôznych seriálov. Momentálne, čo teda viac divadlo? Asi tak pol na pol. Je to pol na pol? Mm-hmm. A čo je lepšie? Ktorá polovička je pre teba príťažlivejšia? Práca. To je úplne iná robota. No veď preto sa pýtam, ja viem. Myslím si, že ma to baví rovnako. Každé si užívam inak. Tak, a hlavne tá príprava na to je úplne iná, takže nedá sa to... Dobre, príprava je na čo komplikovanejšia, na čo ťažšia? Na seriál. Treba sa učiť texty mm-hmm. dopredu, alebo to stačí priamo a nie, grafickou ja, pred? Nie, ja nepatrím. Lebo sú aj takí veci, ktorí to prečítajú, majú fotografickú pamäť. Áno, nie, viem, že tá fotografická pamäť je vec tréningu, ale ešte nie som asi až tak skúsená. Ja sa naozaj musím učiť. Musím si to prechádzať doma minimálne 2 dní predtým. Dobre, a teraz si predstavujem, že je divadelné predstavenie, je nejaká premiéra, naozaj veľmi hrubý scenár. Časť z toho sa musíš naučiť. A teraz? Manžel, 2 deti a teraz do toho. A to sa ako dá? Tak do divadla je to trošku jednoduchšie, pretože tam ten človek si to 2 mesiace opakuje stále. A na tom pódiu už sa to dá naučiť? Mm-hmm, a hlavne s tým konaním sa to nejakým spôsobom dáva dokopy, takže je to jednoduchšie. Teraz prídu, pravdepodobne nepochybujem o tom, aj nejaké nové televízne ponuky. Neviem, o žiadnej teda aj neponúkam, ale prečo nie? Máš vo výhľade niečo, že kde by si sa chcela trebárs objaviť? Také ako, že juj, toto je chuťovka, toto by som si zahrala. Chcela by som si nejaký film natočiť. Točila som film, to bola vlastne moja prvotina pred kamerou. Točila som v Čechách film, taká komédia s Jirkom Mádlom. Bolo to super, pretože pre mňa to bolo naozaj prvá skúsenosť s kamerou. Ale odvtedy som ten film, ak teda nepočítam Svetlo noc, čo som tam sa objavila v jednej scéne s Robom Jakabom ako tehotná, tak odvtedy som film netočila. A to by som si rada. Takže to sú dala. Tie príležitosti, na ktoré sa čaká a ktoré nepochybne. Áno, čo skoro prídu. Na to by som sa veľmi tešila. Tak ďakujeme, ja už som začal tykať napriek tomu, že my sa face to face vidíme prvýkrát. Mohol som si to negalantne určite dovoliť. Bude mi odpustenie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Monika Horvátová, náš tajný. Krásne a pompézne. Aj takto sa dá ukončiť pekný program. Dnes takto končíme. Ďakujeme vám pekne za priazeň a budeme sa tešiť opäť niekedy na budúce. Všetko dobré. Aj to má, to vždy bolo krivo. To vždy bolo krivo. Aj pekne, ako hovorí stavbárske pravidlo, aj pekne krivo, aj pekne. Tak možno som, mám nejaký nový pohľad na vec. Kto je tam? Exekútor. Nie sme doma. Prečo teda nie ste? Nie ste. Takýto chlapík zazvoní pri dverách bytu. Chlapíka, ktorý nespláca pôžičky. Ten otvorí, ješ, dobrý. A ten hovorí... Skôr ako začnem od vás vymáhať prachy, čo nám dlžujete, chcem sa opýtať, dokážete si s zlomenou rukou pozbierať zuby zo zeme? Ďakujem.